Čaute, moje meno je Mirec a toto je Filmtech. Tento vlog ti prináša fan účet od ČSOB, s ktorým teraz za kino neplatíš. V spolupráci s ČSOB a ich fanúčtvom sme si pre teba pripravili výber tých najočakávanejších letných noviniek, ale ešte predtým, ako ti ich predstavíme, ťa naša Marcela vezme do ulíc, kde sme sa ľudí pýtali, aké filmové pecky si momentálne idú. Predstava ideálneho večera? To je dobrý film v kine. Poďme sa pozrieť na to, na aké novinky sa tešia Slováci, ale aj na to, ako môžeš získať lístky do kina úplne zadarmo. Chodíš do kina? Ahoj, chodívam do kina. Ako často? Asi raz alebo dvakrát za mesiac. Prečo radšej kino ako film doma? Lebo mne sa to nechce nejako kupovať, sťahovať doma. A v kine je to o mnoho pestrejšie a je tam väčšia paleta výberu. Asi aj pre tú atmosféru, že v podstate, keď sa z toho viacerí tešíme spolu, tak je to také napínavejšie asi a aj môžem ísť väčšou skupinou ľuďmi, takže je to fajn, no. No tak pokud je to novinka film, tak radšej ho uvidím první tam a potom je to takový, má to lepší atmosféru, si myslím. Aký film ťa najviac bavil v poslednom čase, ktorý si videl v kine? Posledný Avengery. Prečo? Lebo som sa na to maximálne tešil, že to bude jeden z posledných filmov. Naposledy to bolo ale ešte na jar, sme boli na filme Zelená kniha a to sa mi tak celkom páčilo. To bol film o takom pánovi, ktorý, akože muzikant, černošský muzikant, ktorý mal šoféra Belocha a bol tam taký taká výmena strán, že akože taká rasová výmena v podstate, čo sa týka tej, že moci medzi kto je ten nadriadený. A bolo to celkom zaujímavé, akože silný film, fakt, že fajn. Trilógiu Červená, modrá, biela od Kieślowského. Bolo to extrémne dobre podľa mňa. Taký arthouse film by sa dalo povedať asi. Čo by si povedala na to, keby som ti povedala o možnosti, ako získať lístky do kina úplne zadarmo? No, tak to by som sa zaujímala. Tak to by som určite chcel. Neviem, tak užili by sme si to asi, alebo neviem. Či by to bolo fajn? A čo ty? A kdyby to bolo v Česku, tak jo. A chceš vedieť, čo sa najnovšie objaví v kine, sleduj nás aj naďalej, pretože Mirec ti už povie viac. Máme pre teba protip na leto. Pokiaľ si otvoríš prémiový fanúčet od ČSOB, môžeš si užívať kino vo dvojici až na 4 mesiace úplne zadarmo. Stačí, ak pôjdeš na stránku fanúčet.sk a dozvieš sa všetko potrebné. A vlastne my ti teraz môžeme ukázať všetky tie letné filmové pecky, ktoré ťa čakajú v kinách. Už 3. júla sa do kín dovali pokračovanie Spider-mana s podtitulom Ďaleko od domova. Everywhere I go, I see his face. I just really miss him. Yeah, I miss him too. Po udalostiach z Avengers Endgame sa Spider-Man stretáva s celkom novou zodpovednosťou. Peter sa s priateľmi vyberie oddychnúť si na prázdniny do Európy, no Nick Fury sa ho snaží presvedčiť, aby sa pridal k novému superhrdinovi menom Mysterio v boji proti záhadným elementálom. To je však úplný opak toho, čo Spider-Man. My sa veľmi tešíme hlavne na Jakea Gyllenhaala a fakt, že nie Avengers Endgame, ale práve druhý Spidey bude ukončovať tretiu fázu Marvel Cinematic Universe. 18. júla sa jedna z najobľúbenejších rozprávok všetkých čias dočka filmového spracovania. Begging for scraps. Levi Král, jeden z top animákov zo štúdia Disney, sa dostane do kín presne 25 rokov od vydania pôvodnej verzie a použité v ňom budú fotorealistické animácie. Inak však môžeš čakať klasický príbeh, ktorý je nám starším už veľmi dobre známy. Nového Levieho Krála si zobral na starosť John Favreau, ktorý spracoval do filmovej podoby aj knihu Džungli. Na projekte sa opäť hudobne podielali Hans Zimmer a Elton John, takže sa máme rozhodne na čo tešiť. Hneď v úvode augusta to na teba rozbalia Hobbs a Shaw v prvom spin-offe filmovej série Rýchlo a zbesil. Po 8 rokoch má značka Fast and Furious svoju prvú samostatnú jazdu, ktorej sa Dwayne Johnson a Jason Statham vracajú ako Luke Hobbs a Deckard Chow. Už prvý trailer ukázal, že tvorcovia sa rozhodne nebudú držať pri zemi, takže nás čaká neuveriteľná porcia akcie, explózia, humoru. O tom svedčí aj to, že Dwayne Johnson sa vyjadril na svojom Instagrame, že na tento projekt čakal celú svoju hereckú kariéru. Odkazuje tak hlavne na svoj samojský pôvod, ktorý je vo filme spomenutý a The Rock je na ňu veľmi pyšný.
Skutočný vrchol leta príde už 15. augusta. Pulp Fiction, Divoký Django, Nehanební bastardi. Vieš, ktorým legendárnym režisérom sa spájajú tieto fantastické filmy? I'm Rick Dalton. It's my pleasure, Mr. Schwartz. Call me Marvin. Put it there. That's your son? No, it's my stunt double, Cliff Booth. Quentin Tarantino, dvojnásobný držiteľ Oscara, je známy svojim jedinečným filmárskym pohľadom a originálnymi príbehmi, ktorý štýlovo prepája napätie, akciu, drsný humor a mnohé odkazy na najväčšie kinohity minulého storočia. Vo svojom 9. filme sa televízny herec Rick Dalton a jeho dlhoročný kaskader Cliff Booth rozhodnú presadiť pri filme na konci zlatej éry Hollywoodu v roku 1969 v Los Angeles. V novinke sa ma popri hlavnej dvojici objaviť aj viacero skutočných historických postav ako Bruce Lee či Steve McQueen a postavy DiCapria a Pitta sa zapletú aj do neslavného besnenia masového vraha Charlesa Mansona. Leonardo DiCaprio sa na rolu poctivo pripravoval prísnym tréningovým plánom, prestal jesť cestoviny, dezerty a robil stovky klikov za deň, aby tak mohol presvedčivo vyzerať ako akčná filmová hviezda. Okrem toho povedal, že ide o najlepší scenár, aký kedy Tarantino napísal. My mu veríme a už teraz sa nevieme dočkať. Nezabudni nám dať v komentároch vedieť, na ktorý film sa tešíš najviac a nezabúdaj, že pre každého, kto má fanúčet, momentálne prebieha súťaž o iPhony, iPady a celoročnú vstupenku do kina, vďaka ktorej ti už nikdy neujde žiadna filmová pecka. Viac sa dozvieš na stránke fanúčet.sk. Čaute. Fanúčet od ČSOB ti teraz prináša lístky do siete kin Cinemax zadarmo.